Videli ste film 127 hodín? Pozor, upútavka. Bože môj, to je nechutné. Záber za všetky prachy. Bože, si tam? Tu je Margaret. Kameň klesol na dno. A keď sa váš život ocitne v totálnych sračkách, teraz ste v obraze. Sme na mieste. Prepáčte, zakrvavil som vám smeti. Odstránite to sódou a citrónom. Istý druh hnevu sa nedá ovládať. Napríklad, keď váš dokonalý plán stroskotá na tom, že o končatinu príde ten nesprávny. Každopádne, keď je reč o hojení rán, nie jedna teplodomová. A žije tam so mnou niekto, koho už poznáte. Slepá dáma z práčovne, Ella. Bože, chýba mi kokain. Ona. Retrospektíva v inej retrospektíve? To je retrospektíva na druhú. Ak som Batman, ona je môj Robin. Akurát je stará, čierna a slepá. A myslím, že ma miluje.